Čaute, moje meno je Dragan a práve teraz sa nachádzame v Taliansku spolu s fajnými potravinami, kde sme prišli pozrieť našich dodávateľov. Takže dúfam, že sa vám to bude páčiť a poďme na to. Prvou zastávkou je Salmi Fitto Franceschini. Nachádzame sa tam pár kilometrov od Bologne a v podstate tu robia veľmi také krásne mäsové produkty. Mortadela, rôzne salámy, tlačenky a všetky také tie veci. Takže teraz onedlho sa pozrieme na tú výrobu, vidíme, že ako to robia. Trošku nám ukážu z tej výroby, možno prezviete nejaké tajomstvá, že prečo je to také strašne dobré. Tak uvidíme. Snad sa vám tu bude páčiť, poďme, čaká nás toho ešte dneska. Beda. Salmi Fitto Franceschini funguje ako rodinná firma už od roku 1964. Ukázali nám výrobu salsiče, čo je typická surová talianska saláma a následne sme si prezreli miestnosti, kde sa salámy sušia a zrejú. To produce mortadella with the meat, we slice the meat and there's also the grinding, a very very fine grinding. The hole is smaller than 1 millimeter. Oh, okay. It seems a ice cream. Mortadella is very very difficult to make, not as salami. Is very simple to make. We have just two rooms, dry and stagionatura. Mortadella is more complicated. This is the room of cooking. We cook mortadella with dry hair. The next step is very very important. Not just cooking, but also cooling. After a mortadella is ready, is cooked, then we put in another room, is the cooling room. This is the meat of mortadella. It's ready tomorrow to be sliced and grinding for make the mortadella tomorrow. And we make we use only Italian and certified meat from certified supply chain. Yeah. Toto je pre zákazníka do Francúzska na nejakú oslavu. Že tie veľké robia len na objednávku, že keby náhodou viete ponúknuť zákazníkovi, že 100 kg mortadelu, keby chcel domov. To, čo práve vidíte na týchto záberoch, sú typické talianske salámy, pancetta, guanciale a iné mäsové výrobky, ktoré už práve teraz máme k dispozícii vo fajných potravinách. We will show you in a minute the most important room. I guess it will be tasty room. Yes. Okay. Áno, najdôležitejšia je ochutnávacia miestnosť a tak sme sa do nej po prehliadke rýchlo presunuli. Všetko, čo sme doteraz len videli, sme mali možnosť ochutnať rôzne salámy, tlačenky, no aj najlepšiu mortadelu v celom Taliansku. Oni majú niečo ako Gambrero Rosso, predstavte si to niečo ako Micheliny. Akurát, že nehodnotia len reštaurácie, ale aj produkty a tak ďalej. A minulý rok vlastne táto tuna mortadela vydala ako keby, oni tomu dávajú také, že nie sú to vidličky, ale že tri rezy, si hovoril, že tri rezy to sú, hej. A vlastne bola to jediná mortadela v celom Taliansku, ktorá dostala tri. Prečo dostali dve. Čiže dá sa povedať, že v tohto rebríčka je to v podstate najlepšia mortadela v Taliansku. A toto tu je tiež mortadela, tiež veľmi dobrá, len je proste mletá viac na hrubo. Je vynikajúca a má takú intenzívnejšiu chuť, by som povedal. A toto by ste mali niekedy skúšať, lebo toto je tiež vo fajných potravinách. Ochutnali sme toho naozaj veľa a môžem povedať, že nám veľmi chutilo. Následne sme nasadli do auta a čakal nás presun ďalej,
konkrétne do výroby La Casera Roncolato, ktorá vyrába syry a iné mliečne výrobky už od roku 1920. Ecco, la nostra, il nostro caseificio si caseificio vuol dire fatto effetto, si spreca, no? Si distingue proprio perché ha scelto di fare una svariata quantità di formaggi, abbastanza storia e innovazione. Per cui dopo di, e poi facciamo anche molta affinatura, affinati al vino, al mosto, alla birra, facciamo alcun tartufo, spezie, poi c'è anche una gamma in questo senso. Questa mozzarella, la signorina? Ah, signora mozzarella, è stato un progetto che ho fatto con dei ragazzi che però adesso hanno smesso di lavorare perché non se la sono più sentita di andare avanti, per cui abbiamo ricominciato con un'altra azienda, che lavoriamo il latte nostro, ecco. Però non la facciamo qui. La mozzarella è un prodotto molto interessante, però nel nostro caso l'industria la fa durare anche 2 settimane, noi non possiamo farla durare più di 7 giorni. Teraz sa bližšie pozrieme na syr Montelupo, ktorý v roku 2020 vyhral v Taliansku ocenenie za najlepší vyzretý syr roka. The fun fact is this cheese is not similar to anyone of the cheese. It's not similar to the Montepulciano, it's not similar to the specialità. Yeah, it's a special. This cheese, with this cheese we win the first place on cheese award. 21, yeah? Yeah, in the 21, yeah. Why the name Montelupo? Okay, the first word, Monte, like Monte Veronese, we keep it for the Montelupo to the for the important of it. He decided to call Montelupo for the... because in this year the walls, the number of the walls is... It's rising. So... in air of a memory, we can say, he decided to call it Montelupo. Yeah. Wolf is very typical, also for Rome, for Siena. Yeah, exactly. Najviac sme sa samozrejme opäť tešili na ochutnávku, ktorou nás tentoraz sprevádzal sám majiteľ Giovanni. Ochutnali sme množstvo rôznych syrov a popri tom sme vyberali tie, ktoré vám prinesieme do fajných potravín. Nezaobišlo sa to ani bez mäsových výrobkov, ktoré La Casera taktiež produkuje. Po príjemnom gurmánskom zážitku sme sa presunuli do spoločnosti Borgoluce, ktorá sídli nedaleko mestečka Conegliano. A ako isto dobre viete, práve medzi týmto mestečkom a Valdobbiadene vznikajú tie najlepšie proseka na svete. Práve teraz sme v provincii Treviso, konkrétne v spoločnosti Borgoluce, ktorá toho produkuje naozaj veľa. Samozrejme oliváče, veľa rôznych mliečných výrobkov a samozrejme prosecco, keďže sme nedaleko Valdobbiadene, tak snad sa vám tu bude páčiť a sledujte ďalej. As you can see, we have here the buffaloes and the cheese factory. There is like 0 kilometers between the milking production and the cheese factory. Proces výroby mozzarelli sme si pozreli len z diaľky, keďže je veľmi časovo náročný a my sme pracovníkov nechceli pri ich práci rušiť. A zaujímavosťou je, že všetky mliečne výrobky, ktoré spoločnosť Borgoluce vyrába, ako napríklad panna cotta, jogurty alebo mozzarella, sú robené výlučne z bivolieho mlieka. Also become a fertilizer for our crops and our vineyards. Around here we have our crops. There are ancient grains like Senatore Cappelli, from which we make pasta, and also corn, from which we make corn crackers and corn breadsticks. Práve teraz sme si prišli pozrieť vinice Borgoluce. Tu rovno za mnou je vinič, odroda Sola Glera, a práve z tohto sa robí prosecco. Takže to, čo pijete doma, tuto rastie. Takže práve sme sa vrátili z prehliadky viníc, kde nám ukázali všetky tie hrozná, ktoré pestujú, a teraz sa ideme pozrieť tuna. To je samotné vinárstvo, kde sa to víno robí. Túto budovu dokončili v roku 2017 a v podstate tu robia všetko víno značky Borgoluce, hlavne teda prosecco, takže snáď budeme mať aj nejakú ochutnávočku a ideme sa na to pozrieť. Tak, poďte.
temperature of 18 degrees. So the lees can ferment and also, of course, produce alcohol and carbon dioxide. Then the fermentation is stopped and we filter this first produce of this first wine, and then we put it in the autoclave that are over there, and in there they will stay at least 9 months in order to make the bubbles. Okay. And it more it remains on the autoclaves, the more creamy and little all the bubbles. Práve teraz sme na ochutnávke produktov Borgo Luce. Testujeme prosecco, salami, mortadelu, síry, ricotta, mozzarella a práve tú mozzarellu by som vám veľmi rád odporúčal, pretože je naozaj fantastická. A tu práve nájdete už teraz v regáloch fajných potravín, takže vyskúšajte mozzarella od spoločnosti Borgo Luce. Tak, toto video, ako aj náš trip, sa blíži ku koncu. Pevne dúfame, že sa vám to páčilo. Snažili sme sa vám približiť trošku viac z toho zákulisia tých produktov, ktoré si môžete kúpiť vo fajných potravinách. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Budeme sa snažiť niečo podobné prinášať aj v budúcnosti a veríme, že vám to prineslo nejaké nové poznatky a možno aj nejaké nové chute, ak sa rozhodnete tieto produkty ochutnať. Tak do skorého videnia, my sa chystáme domov a čaute.